Vo všeobecnosti toto obdobie v dejinách ľudstva je výnimočné v tom zmysle, že sa mení naozaj všetko. A ak hovoríme o rizikách, tak rizika samozrejme tak ako aj príležitosti sú v úplne všetkých sférach. Pandémia COVID-19 jasne ukázala, že nie sme pripravení na výzvy zdravotníctva. Údaje o klimatických zmenách za posledných 20 rokov ukazujú, že nie sme pripravení reagovať na tie dôsledky, ktoré nastanú vo veľmi blízkej budúcnosti. Pokiaľ ide o spoločenskú štruktúru a spoločenské inštitúcie, v podstate všetko je už teraz pochybnené. Spôsob prerozdeľovania bohatstva, ktorý je pre nás najbežnejší, sa nazýva práca. A tento spôsob nie je chránený pred automatizáciou práce. Pracovných miest je čoraz menej a na to sme sa v podstate nepripravili. Nemáme všeobecne prijaté odpovede, čo s tým vlastne máme robiť. Ak nebudeme pracovať, ako potom uživíme svoje rodiny, ako budeme spotrebovávať, zarábať na živobytie, zabezpečovať niektoré základné a ďalšie potreby. Vlak už v podstate odišiel a my sa ho teraz snažíme dobehnúť. Taká je v skutočnosti súčasná situácia, a to nehovorím o globálnych výzvach. Ak hovoríme napríklad o umelej inteligencii a technológiách v celku, tak existujú tri zóny rizika. Napríklad internet je technológia, ktorá ešte nedosiahla svoj vrchol. To znamená, že u nás ešte nenastala tzv. Global connectivity, kedy je pripojený každý. A pritom internet už absolútne zmenil svet a priniesol ohromné množstvo plusov aj mínusov s ním spojených. A my sme o nich vôbec neuvažovali. Nemysleli sme na tektonické zlomy v ekonomike. Nerozmýšľali sme ani o technologickej nezamestnanosti kvôli internetu. Veď v skutočnosti, ak sa pozrieme na všetky technológie, tak internet patrí do trojice technológií, ktoré nám berú prácu. Tým, že odstraňujú všetky bariéry a umožňujú prístup k tomu istému pracovnému miestu každému, kto má gadget a prístup k sieti, čím sa konkurencia zvyšuje na maximum a služby sa zlacňujú. To znamená, že nikdy nie sme pripravení. My, keď vymýšľame a vyvíjame technológie, nikdy nemyslíme dopredu. Teraz dva ďalšie faktory, ak hovoríme konkrétne o umelej inteligencii. Umelá inteligencia dnes prináša so sebou predovšetkým hrozbu zaujatosti. Existuje jednoduché pravidlo. Ak dataset, z ktorého sa učí neurónová sieť, zostavili ľudia, potom činnosť a kvalita práce tejto neurónovej siete bude zrkadlom datasetu. Takže v podstate, ak máme v dátových súboroch zakotvené rasové predsudky, náboženské predsudky alebo akékoľvek iné, potom neurónová sieť, ktorú považujeme za absolútne racionálnu, bude v skutočnosti rovnako iracionálna a predpojatá ako jej tvorca. To je prvý problém. Druhý problém spočíva v tom, že aj napriek tomu, že dnes oveľa lepšie než pred 3 či 4 rokmi chápeme, ako sa neurónové siete rozhodujú, aj tak nekontrolujeme dokonca proces prijatia rozhodnutia a dokonca ho ani nemapujeme. Umelej inteligencii však zverujeme čoraz viac každodenných úloh, z ktorých niektoré sa týkajú života a smrti mnohých ľudí. Hovorím o využití počítačového vzdelávania v medicíne, v energetike, v čomkoľvek. Pritom de facto nerozumieme, ako je táto čierna skrinka, hoci to nie je čierna skrinka, sú to nuly a jednotky binárneho kódu, ale predsa, ako je táto čierna skrinka organizovaná. Môj obľúbený príklad, hoci sa zdá byť fantastikou, ale v histórii ľudstva také precedenci už boli. Sú slnečné erupcie, to znamená, že v roku 1865 alebo 69 spôsobila slnečná erupcia dosť vážne poškodenie infraštruktúry amerického telegrafu. A prečo len telegrafu? Pretože to bola v podstate jediná technológia, ktorá bola na to citlivá. Ak by sa podobná erupcia zopakovala dnes, de facto by nás za pol dňa vrátila do 19. storočia na 20 rokov. Máme o čom premýšľať. To je reálny obraz, a čo sa týka klimatických zmien, obávam sa, že sa nachádzame v takej situácii, ktorá sa už pravdepodobne nedá úplne vrátiť späť. Myslím, že najrealistickejšou úlohou
Pre spoločnosť v súčasnosti je nečakať na rozsiahlejšie dôsledky, ale nájsť nejaký model udržania situácie, aspoň v stave, v akom je dnes. Pretože nasledujúca séria týchto udalostí, to už budú makronásledky, to znamená zásadný vplyv na svetovú ekonomiku, klimatická migrácia, politické a vojenské konflikty, ktoré na základe toho vznikajú. Koniec koncov, predstavte si situáciu, existuje napríklad nejaká stredoázijská krajina, ktorá nie je bohatá, kde sa potenciálnemu poľnohospodárstvu v tej či onej forme nedarí. A v tom sa zmení klíma, začne byť teplejšie a suchšie podnebie a úplne to zničí obvyklý spôsob života ľudí, ktorých živí zem. Áno, bude hladomor, ako sme to videli v Afrike v 90. rokoch a podobne. Ale ľudia v súčasnom svete už nebudú sedieť a čakať na smrť od hladu, ale budú odchádzať, pôjdu za príležitosťami. A tak táto migrácia povedie k dosť nepríjemným následkom. Takže najoptimistickejšia vec, ktorú môžem povedať, je, že dúfam, že ľudstvo už nebude čakať na serióznejšie následky a začne konať už teraz aktívnejšie. A čo je najdôležitejšie, súdržnejšie.